Kde bolo, tam bolo. Za 7 horami, za 7 moriami, za 7 dolinami, za 7 riekami, za 7 úbočiami, za 7 sprivatizovanými krajinami žila baba Jaga, ktorá si jedného dňa povedala: ja krava, prečo bývam tak ďaleko? A hneď za to babou Jagou žili kráľ a kráľovna. Ale bolo ráno, ešte boli takí rozospatí, ale ak otvorili oči, spadali vonku, že je krásny jesenný deň. Mali veľké pánstva a boli zvedaví, ako ich poddaní tie pánstva obospodarávajú. Tak zavolali Kočiša, svojho obľúbeného Kočiša samozrejme, a tak tomu hovoria: Kočiš, Kočiš, milý drahý náš Kočiš, chceli by sme sa dnes ísť poprechádzať po našich lúkach, lebo sme zvedaví, ako to tam vyzerá. Môžeš, prosím ťa, drahý Kočiš, zapriahnuť kone? Skontrolovať kolesa, či je voz v poriadku, aby sme sa mohli vydať na prechádzku? A tak Kočiš urobil všetko, čo mu povedali. Zapriahol kone, skontroloval kolesa a hovorí kráľovi a kráľovne: všetko je v poriadku, môžeme ísť. A tak Kočiš bičom pohnal kone z hradu, kolesa sa roztočili, kráľ a kráľovna len tak ich zasunul do tých sedačiek neodprúžených drevených. A tak si to spolu šinuli z toho zámku tou prírodou. Kočiš sa kochal, lebo sedel najvyššie na tom voze. Kolesa sa krútili. A keby ten Kočiš nesedel tak nízko, tak mu tie kamienky z tých kolies budú frkať až na hlavu. Ale Kočiš bol inteligentný a tak kone šetril. Tak ako priatelia išli, krajina ubiehala a zrazu, čo sa stalo? Koleso sa polámalo. Kráľ a kráľovna hovoria Kočišovi: Kočiš, Kočiš, milý Kočiš, čo sa stalo? A Kočiš hovorí: koleso sa polámalo. A tak Kočiš išiel skontrolovať práve predné koleso, ľavé zadné koleso, práve zadné koleso a práve predné koleso. Jedno z nich bolo samozrejme polámané. A tak ho Kočiš opravil, lebo on bol šikovný kováč. Ale Kočiš bol šikovný. Samozrejme nezabudol dať koňom žrať obrok. Nie vždy dali ako žrať každý druhý rok, ale ten obrok a otrubu. Ale koníky nám mohli krajšie zajačaky než dostali. No, veď za to. A tak Kočiš hovorí kráľovi a kráľovne: opravil som, čo sa dalo, milí moji páni. Môžeme pokračovať. A kráľ a kráľovna mu hovoria: Kočiš, Kočiš, náš milovaný Kočiš, ty si taký šikovný. Ja neviem, či ťa nepovýšiť za najvyššieho Kočiša, aj keď budeš teda jediný. Ale on bol športovec. Celým duchom a telom bol športovec. A preto to tak rýchlo tento náš krásny Kočiš zvládol. A tak sa znovu vydali, kone rčali, požiar na zámku. Tak, ešte stále má Kočiš sily. A tak spolu zase sa kráľ a kráľovna kochali krajinou, zistili, že pasienky sú pokosené, že koníky budú mať čo papať celú zimu. Tak sú radi, že budú mať čo papať celú zimu. A tak spolu dorazili do zámku. A keď už boli v tom zámku, tak kráľ a kráľovna hovoria: Kočiš, Kočiš, náš drahý Kočiš, si náš jediný Kočiš. Keby sme nemali takého Kočiša, ako si ty, ja neviem, Kočiš náš drahý, že či by sme takýto krásny výlet spolu mali. A tak sa Kočiš len uklonil a povedal: ďakujem, ja si radšej sadnem, lebo už ma z toho... Počkaj, ešte mám 12 kôl. Ja som hovoril, že bol športovec. Dobre, už si môžeš sadnúť, tam ťa čaká odmena. A tak kráľ a kráľovna
Poďakovali teda Kočišovi, už seď radšej. Kočiš, ešte mám 14, Kočiš dal, vypriahol kone, dali napapať, očesali, z kontrola prístupu ešte kolesa, všetky 4, tí boli v poriadku. A hovorí teda kráľovia kráľovne, všetko je v poriadku, môžem si konečne láhnuť. A kráľovna hovoria, Kočiš, náš drahý Kočiš, dáš si za jeden a my ti veľmi pekne ďakujeme. A zároveň, priateľ, na konci tohoto príbehu ja ďakujem koňom, ja ďakujem kolesám, samozrejme nezabudnem poďakovať kráľovi a kráľovne, že to skontrolovali a samozrejme poprosím asistenciu z toho stola s tým pohárikom, lebo Kočiš už ani nedocvála pri ten stôl. Takže Kočiš, ďakujeme ti, bol si úžasný. Bolo, to bolo Pravdepodobne. Dobre, aj to známo.